Jo. Čau. Já jsem Matěj a mám na mikrofon. Tak, jsem tu proto, protože dostal jsem taký nápad před měsícem, že by som povedal něco o mojej cestě do Santiago, je ta téma na cestě. To nápad jsem už velkrát lutoval, ale čo už tak, už jsem tu. Sam sám nepriazuješ, ještě nechcem. Můžeme, ty si ten mikrofon, ať na něho fakt mluvíš, protože ona by slyšela potom, by udělal. Já mám mikrofon za automatické programy. Ne? Tak jo. OK. Takže vlastně, jsem to proto, protože jsem išel vlastně půjď do Santiago. Možná už veľa z vás vie, o čem to je, alebo pozná vlastně slyšelo. Povedme aspoň nějaké obecné keci, čo to vlastně je, o čem to je, a potom nějaké filozofické poučenia, alebo vlastně jako mají nějaké vnútorné, čo jsem si z toho odnesl. Já myslím, že jako jsem myslel, že vlastně o čem bychom to hovorili, a myslím si, že to bude možno zajímavé pro někoho. Takže tak vlastně. OK. Takže celý ten příběh je vlastně o tomto Lukovi. To jsem já. No a občas byly takéto vlastně pocity na tej půti. Takže vlastně půjď do Santiago, je to svetojakubská půjď. Je to veľa ciest, které vedú vlastně do Santiago de Compostela v Španělsku. Najznámejšia je ta, kterou jsem išel já, to je francouzská cesta. Vlastně vychádza z Francúzska, ten názor francouzská cesta, z dedinky Saint-Jean-Pied-de-Port, která je za hranicami, tam vpravo, a do Santiago je to nějakých 800 km oficiálně. Cesty vlastně do Santiago tak jdu z celé Európy, vlastně můžete sa vydať z akéhokoľvek města v Európe a dá sa do Santiago. Ale to už je pre tých ako fakt reálnych útníkov. Takže nekecám, že to je vlastne 190 km. A to už je po začiatku kúsok, takže je to dosť takto. Dá sa ísť vlastne tá púť, najznámejšie je ísť pešo. Čo som vlastne aj vyšiel, tak to po svojich nohách. Dá sa ísť na kole, na bicykli. Je to kratší asi tak dvakrát, ale myslím si, že ten zážitok nebude až taký dobrý. A pre odvážných tak dá sa tam občas získať aj takéto dopravný prostriedok, ale nedoporučuje sa to. Ja si myslím, že ľudom v Uberi by sa veľmi páčilo na puti. A to je preto, že ja som to teda netušil, ale každý deň to bolo minimálne pol litra vína. To bolo ako pri večeri. Ako každý deň to bolo strašne moc vína a to som fakt netušil. Ale to víno je úžasné, pri tej puti pomáha regenerovať. Je to fakt liek, doporučujem. Pre niektorých vlastne cieľ cesty prišiel už asi v tretine, kde je fontána na víno. A je to niečo ako polukený bufet, ale víno. Takže vlastně tam se někteří se tam zakempovali, strávili tam několik dní a potom se dá pokračovat. Ano. Je to... Zase mám taky to oficiální části o té puti, je to víno a je to toto, a tam je to taky nazajímavější. Takže je to součást toho, každému se stalo, tuto ta fotka není až tak dobrý, kde tam je to lepší ještě. Každý má niekoľko, niekto má šťastie, tak má málo, niekto má fakt hodne. A vedú sa tam diskuse každý deň o tom, že jak to liečiť. To je ako hlavná téma útnikov, ako liečiť svoje potíže. A ešte mám pár otázok. No a vlastne to sú ako také ty oficiální infošky, které jsem chtěl povedat o tom. A teraz už to pustím to na to, na automatiku. Tak, a vlastně jdeme na ty filozofické strany, na které mám aj to. Takže vlastně prečo jít na tu půjď? No, tak u mě vlastně
Tak to bolo, pretože predtým dal som výpoveď v práci, pretože v firme sa nedarilo a bol som taký skoro vyhoretý z toho, pracoval som strašne moc, potreboval som nejakú zmenu. Zároveň som sa aj rozišiel s priateľkou, u ktorej som býval, takže som nemal ani kde bývať. Takže vlastne ako ten život v Prahe troška skončil tam a rozmýšľal som vlastne, že čo ďalej. A dostal som takýto ten nápad, že prečo neísť niekde ďaleko pešo. Možno to pomôže niečo, možno aj. Uvidíme. A vlastne, čo som zistil, tak je to, bol to dobrý nápad, pretože tam človek, je to úplne iné prostredie. Tuto no, život v meste, taký ten náš klasický život, tak vlastne je to tá, stále niečo riešime, nemáme vôbec čas rozmýšľať vlastne. Sa nám nejaký bordel v hlave, máme nejaké emócie, ale fakt netušíme, čo to znamená. A tam ten človek má na to čas, že to zrovna v tej hlave, všetko si vlastne to premyslieť a zistiť vlastne, čo sa mu deje v tej hlave. Je to strašne dôležité, podľa mňa veľa ľudí to nemá. A potom z toho vznikajú všetky psychické problémy, že nevedia, čo o sebe vidia. A je dobré takto vypnúť vlastne a troška si to uvedomiť, čo to vlastne robí. Celý ten život je tam jednoduchší, vlastne je to strašná rutina, ráno stanete, idete, musíte zohnať nejaké jedlo, zohnať nejaký prístrešok a to je všetko. Je to vlastne strašne simple život a to tiež pomáha v tom, že neriešite nejaké terezy, že by ste furt tu doriešili a zase môžete premyšľať na tým dôležitejším, tým svojho života a podobne. Každý človek tam má nejaké svoje dôvody. Niekto vám tam povedal, ako tiež je to bežná téma tam, že prečo vlastne idú tí ľudia buď. Niektorí vám len povedia, že sa nudili a že proste chceli ísť nejaké dobrodružstvo alebo niečo. Niektorí zase začnú rozprávať celý svoj životný príbeh a potom to musíte počúvať a nie tam bude kam učiec. ale ako hovorím, každý má svoje dôvody a si myslím osobne aspoň, že aj keď vám povedia nejaké ako podrobné dôvody, len ako dobrodružstvo alebo sa prejsť, tak každý má za tým niečo hlubšie. Podľa mňa ako nikto nepôjde fyzického metrov pešo, len preto, že sa mu chce. Dôležité je tam vlastne skúsiť spoznať tie dôvody ľudí. Vlastne nesúdiť to, čokoľvek niekto povie, tak nesúdiť to, tak sa ich snaží spoznať. A je tam na to ten čas, že keď ako spolu idete 10 hodín denne, takže fakt sa dajú spoznať tí ľudia a je to potom úžasné, kamera sa to dajú takto vytvárať a zistíte vlastne, ako žijú ostatní ľudia. A vlastne tie dôvody, ešte ako sú takéto tie ľahké, ako, alebo tie jednoduché dôvody, akože dobrodružstvo a takto, ale ľudia sú tam aj, ktorí majú fakt vážne dôvody, že sa vyrovnávajú takto zo stratou niekoho blízkeho, alebo bol tam jeden Kanaďan, 21-ročný, ktorý má posledné štádium rakoviny. A vlastne toto bol jeho ako spôsob, jak sa s tým nejako vyrovnať. Takže sú tam aj takéto fakt ako vážne osudy. Tých ľudí tam spoznáte, je to teda úžasné, ako jak sa dá zblížiť s tými ľuďmi. Vzniká tam vlastne, všetci majú tam ten rovnaký osud. Všetci zdieľajú tento osud, že vlastne majú rovnaké problémy, tá bolesť, ubytovanie a cesta a takto. Takže vzniká tam vlastne fakt ako taká kmeňová spoločnosť, by som to nazval. Že tí ľudia sú súdržní, pomáhajú si a je to úplne niečo iné, ako ten mestský život, keď každý na vás sere, každý myslí na seba, ale tam tí ľudia to ťahajú za jeden pro vás, neviem, som to povedal. A vlastne aj toto pomáha tým ľuďom prekonávať tie svoje problémy, že vlastne zažívajú tú blízko s tými ostatnými ľuďmi, čo je strašne dôležité. A pomáha to. Je to ale ten negatívna vec, že vlastne keď sa s niekým takto zblížite, čo ja som išiel asi prvý 10 dní s dvoma ľudmi, s Peruáncom a Fínkou a strašne sme sa zblížili, keď sme trávili celé dní spolu, strašne to tam ubieha ten čas. A vlastne potom nastáva učenie. Buď ako v strede ceste, keď sa niekomu niečo stane, musí niekde zostať alebo takto, alebo na konci. A to učenie je strašne ťažké. To som nikdy nepovedal, že pôjde sa týmto s nikým. To učenie môže byť fakt náročné. Čo je taká ďalšia vec, tak zažívate tam rôzne emócie.
tak je pre mňa poučenie, že ako dá sa to stiahnuť na život, že akokoľvek sa vlastne stane, máte nejakú druhú náladu alebo niečo, tak treba v tej ceste pokračovať. A vlastne on sa to vždy nejako vyrieši. Pretože tam nedá sa dostať na jednom mieste, to by bolo aj zbytočné. Niekto povedal takú peknú vetu, že je to vlastne tá pôde metafora na život. Že vlastne má to ten začiatok, koniec, stretávať tie rôzne ľudí, dejú sa rôzne veci, niekedy to bolí, niekedy je to nuda, niekedy je to takéto jalo, zase niekedy je to úžasná zábava a zažívate úžasné pocity šťastia. Takže fakt je ako ten život vtesnaný do nejakého mesiaca alebo pre niektorých ľudí dlhšej doby. A ešte ako pár takých obecných kecov, čo som si fakt tam internalizoval, že ten cieľ nie je dôležitý. Je to ako, tam ako v Santiago je úplne hodne. Takže fakt nie je dôležité sa tam dostať. Ale je to tá cesta. Je to celá tá cesta. A že k tomu šťastiu, alebo človek šťastný, tak netreba skoro nič vlastne. Tam to pochopíte, že máte len ten batoh, sú aj nohy, pár ľudí okolo a ste šťastní. Ste nič iné ako žiadna telka, žiadny internet, proste nič takéto. Tam internet sa dá, ale to je to, ale z tomu šťastu stačí strašne málo. A vlastne potom na konci tak ten návrat do tej normálnej spoločnosti je dosť zložitý. Nechce sa vám odtiaľ, aj keď ako už sa vám nechce chodiť, že ako bolia tie nohy a takto, ale nechce sa vám vrátiť do toho normálneho života, ktorý je dosť osebný proti tomu tému životu. Ale treba, no a potom zase môžeme sa niekedy raz vydať zase na nejakú kľúč a zažiť to zase. A ešte do ďalšieho mesta na pobreží z toho Santiaga a celkovo to trvalo asi 40 dní. Z toho som mal 2 dní pauzu, ale to bolo až Santiago a pri oceáne. Takže vlastne nejakých 30 niečo dní bez prestávky. Takže každý si mal 2 dní pauzu, to si ako v tom Santiago, pretože to bolo ako až 4. Ne? Ja to niektorí ľudia odpočívali počas toho, preto, a väčšinou pretože mali nejaký úraz, alebo tie pokyže boli tak hrozné, že nemohli chodiť už, alebo niektorí sa chceli opiť proste v meste, tak ľudia nič. A ty si teda vezmeš od celých 40 dní rozsiaľ? Jo, až o to sa tie. Ako vznikol ten nápad, kde si sa dopočul o tej cíti? Prvé od bývalého kolegu, ktorý vlastne s týmto prišiel a že jak sa tam úžasne mal a tak. A vlastne to nejaký rok niečo som to nejak ako vzadu v hlave nosil a vtedy, keď práve prišiel ten okamih, kedy som nemal tú prácu, priateľku, nič, tak som sa rozhodol, že jo, prejdem do toho. Tak, zmenilo to celkovo nejakú životnú filozofiu? Nepovedal by som, že celkovo, ale také tie kúsky určite, akože také tie kúsky skladačky. Ako? Že to si ovplyvnilo, nie zmenilo úplne, ale ovplyvnilo. Určite, každý. To byla první věc, co se začalo řešit po tom návratu? Bývaně. Já jsem ještě šel do Bratislavy po tom chvilku. Tam jsem teda u rodičov, ale potom dopravil tak bývaně a prácu a také ty jako klasické věci, že jsem si musel zohnat, aby jsem prežil. A nepáčilo se mi to teda. Hlavně s tou Finkou. To byla ta Blomská, keď ste videli na obrázku, tak jeho stôl som v kontakte hlavne a s nikým iným nejako bežne nie. Z čoho som mal najväčší strach? Ja som nemal z ničoho strach, pretože som neprišiel do čoho idem. Ja som nemal žiadneho prúvodce. Moja príprava bola, pozostávam vlastne z pár YouTube videí, kde ale všetci ukazujú, aké je všetko krásne a výhľady a takto. A že som si vyberal batoh. A to bola aj príprava. Takže potom som prišiel vlastne na
na letisko, kde som začal pýtať tých pútnikov, ktorí ako začínala takto a vlastne pýtať sa, že čo, jak to bude a takto a že asi nikto moc nevedel. A po vás to zničilo si. A ty sa normálne ťa ešte nebo o, tam sú značky, také tie žlté šípky, tak vlastne tie ukazujú vždycky cestu. A podľa nich sa ide hlavne. Potom aj ako mal som GPS navigáciu, takže niekedy, keď sme si ako vyšli niekde, nejaký kopec, akože čo hovorím, tak jeské takom sa vrátiť, alebo takto, takže je ako navigácia. Myslím, ešte raz sa záchody sprichia tak. Nie. No, sprchy v pohode vlastne na tých ubytovňách, tak čarne sprcha, záchody tam tiež. A po ceste tak hodky to aj teší, no. A napríklad, keď je, všade sú polia okolo, není tam jediný krík, 10 km. A teraz ako... Musíš na tým vyhľať. Co s paní? Musím môžu spáť aj poliv? No keď si zoberieš spacák a karimatku, tak môžeš. No, no. Myslím, že španielsku je to možno dovolené všade. Som si istý. Ja som takto napríklad bol na hĺbke, som na pláži spal. To som sa chcel tam vyskúšať. Nebol dobrý nápad, pretože tam si moc ako neoddychneš a takto. Ale niektorí ľudia sa aj stany musia, stávať v stane a väčšinou ale sa stáva v takých ubytovniach. Tie sú od 5 eur do 10, a to či súkromná alebo štátne ubytovne a vlastne týmto sa stáva. Také ako BT, to je ešte horšie ako hostel. Môže tam byť napríklad v jednej bolo 90 ľudí, v jednej obrovskej ľudskom pokoji. A to je teda peklo, pretože ako trápe sa poriadne a ani štúpa nepomáhajú, nič proste. Sú tam pavúci? Ne, ako nejak si nebezpečný, alebo tak ako na tom místě, aby si sňal pátek, aby si sňal čirák, nebo tak. Lidi sňal no, ještě mám jednu poslednu. Používal si elektroniku na kontakt se svojím domácím prostředím? Ach áno, tak znižovala sa frekvencia toho, tej potreby toho kontaktu? No jasne, to sa znižuje určite. Ako mal som telefón, nemal som internet zapnutý, len potom vždy na ubytovniach, tak bol tam Wi-Fi na väčšinou, tak ako prihlásiš sa na 10 minút ja napríklad, až som odpísal, keď mám kapísa alebo takto, a zase som to ide. Takže vám fakt som vôbec nepoužíval internet skoro. Litoval som to, že som mal toho hodne. Vlastne tam fakt nepotrebuješ veľa vecí, stačí ti úplne pár kusov oblečenia a ďalšie nejaké ako pár vecí fakt. A nepotrebuješ tam skoro nič, takže ne, nebolo také. A všetko sú tam obchody potom, takže dá sa to kúpiť. Bol som asi deň asi úplne sám, čo som išiel, ale tam je tá cesta strašne populárna, takže ako vždycky tam stretneš, není to nejaká usamelá cesta, akože to taký, taký je veľa na svete, ale táto je zrovna populárna, tak vždycky tam niekoho stretneš. Ale aj sú ako úseky, kde sa môže stať, že ideš celý deň sám. A to je teda potom na psychiku dosť brutálne. Hlavne keď není nič okolo, keď je to rovina, čo je vlastne stred tej púte, kde sú len polia okolo a vôbec nič iné, žiadne ľudia, slnko páli a to teda potom si to treba v tej hlavu usporiadať, lebo sa chvázniť. Ešte nejaká otázka? Ešte nejaká otázka? Co bys popsal ako nejaký lepší moment z cesty? Keď som došiel k oceánu, to bolo vlastne strašne to, čo sa išlo vnútro zemi, takže žiadna voda skoro nikde. A potom prídeš k tomu oceánu, kde zrazu ako je tam ten piesok, ktorý môžeš čistiť nohy. A je to vlastne sa dostal do konec cesty, tam v tej Finistere, na tom konci sveta. Konec cesty. A vlastne tam, keď som došiel, tak to bolo úplne zvýhodné. Ja som im veľa povedal. Že nesieš si vlastne všetko, čo máš, tak si nesieš na zádech.
musí být toho málo teda, aby si to uniesol. A fakt niektorí idú zo svojej krajiny a idú až tam do toho Santiago. Napríklad, to som nepoznal, slyšel som o Sýrčanovi, ktorý išiel zo Sýrie až do Santiago. Poznal som napríklad Slováka, ktorý išiel z Košic. Ten teda nebol úplne chytrý, pretože mu v Benátkach došli prachy a musel sa vrátiť. A potom išiel vlastne z toho Francúzska, aby dokončil to, pretože som ho spoznal. Ale vlastne môžeš ísť pol roka takto sám a vlastne užiť tento úplne jednoduchý život. Alebo tam bol ešte jeden kruh, ktorý, teda neviem, či to bola úplne pravda, ale 6 rokov, že bol na púti. Čo vždycky chodil tam, zpátky. Že nechcel sa vrátiť do toho normálneho života a má 6 rokov takto putovať. A bol to teda blázon.